v dnešnom videjku si zahráme na MC Rebar nebo Fortune Towers, takže ak sa vám toto videjko bude páčiť, dajte like, odber a môžeme ísť rovno na to. OK, takže my sa tu už nachádzame na tých Fortune Towers. Tu sa sú boxa, tak uvidíme. Možno niekoho by som... Tohto by som... no tak dobre, neomenoval. Ja som tu položil Honeyblock. Musieť sem, dobre. Ľudia, takže my sa tu nachádzame v druhej hre. V tej prvej som spravil úplnú blbosť. A počkaj, Kaufland mapa? Takú som ešte nevidel na MC Rebar. Dobre, dlho som nehral MC Rebar. Bariéra. Ja litujem. Proste ľudia si myslia, že hekujem, ale dostal som bariéru. Prečo získavam úplne samé hrozné veci? Prečo samé hrozné veci? Ne. Jo. Dobre. Spolu niečo. Ne. Čo to počujem? Tak preskočím. Trident, dobre, ten sa zíde. Dobre, jeden kill. Nespadnúť. Dobre. Poď. Ne! Ideme na ďalšiu hru. Ľudia, takže my sa už nachádzame v tretej hre. A túto hru by som mohla aspoň 2 killy. Čo by som bol mnoho šťastný. Zamietku, to si môžem dať na seba. Dobre. Niečím to, čo ja som tu zaved. Spíru, kebyže dostanem. To som ešte nikdy v živote v Minecrafte nevidel. Ne! OK, takže my sa tu nachádzame v štvrtej hre. Tak toľko si vyťažím drevo. Prosím, dobre. Ešte jednu šancu mám. Aha, super. OK, takže my sa už nachádzame v 5. hre. Túto by som snáď mohol vyhrať. Uvidíme. Prosím, drevo plus. Dobre. Áno. Poď, škoda. A už sú tam ľudia. Ne! My sa tu už nachádzame v 6. hre. Túto by som už fakt mohol vyhrať. No, aspoň nejaké killy dať. Je prvý kill. Už by sa mi mohlo dariť. A toto presto tu zničím. Dobre. Nejaký typek. Nič. Bude aspoň 2 killy. Alebo 3. Samé zlé veci. Lightning rod. Má luk. Aha. Toto je moja najobľúbenejšia mapa. Jo, easy. Skoro. Zbraň. Poď a ideme.
bude skakať, prosím, nejaké vajíčko. Ja viem, že on má. Yes, ja som hovorila. Ja si myslela, že on bude mať vajíčko. Okej. Nemôže odhaliť. Toto môže. Skáčem tam. Trošku si tu nafarmím. Dobre. Tam je čarodejnica. Takže ak sa vám toto videjko páčilo, nezabudnite tu zanechať like, odber, aj zvonček a uvidíme sa v ďalšom videjka a zďal, čau! Walk, little walk, small talk, big thoughts. Gonna tell them all just what I want.